tu na Zochovej vo veľmi známej porodnici, ale väčšina ju z internetu pozná práve pod názvom Nemocnica hrôzy a je to vlastne kvôli tomu, že v 2008, ako bola táto budova predaná, sa tu našli veci, ktoré nejakým spôsobom neboli vysťahované pri opustení nemocnice. Dôležité zdravotné dokumentácie, zdravotné záznamy, injekčné striekačky a takým tým najväčším škandálom bol práve nejaké embryo naložené vo formaldehyde. Písali o tom všetky médiá. No a po tomto škandále v podstate bola nemocnica vyprataná. Už teraz tu nič nie je, už je to tu riadne zdevastované. Ale kvôli tomuto práve získala taký ten prívlastok, veľmi pejoratívny, že teda nemocnica hrôzy. A chodia sem doteraz všelijaké deti, ktoré sa radi boja, alebo nejaké ľudia, ktorí vyhľadávajú ducharinu. Ale je to veľké, je to pravda. Ideme sem do tejto chodby teraz. Neviem, do čoho som to vstúpila, nechcem to vedieť. Poviem ti? Nie. Dobre. Sa ten smrad tak akože tak stupňuje. A tu sú zase nejaké... No tak si svieť. Telefónom. Nie, lebo ja som vôbec nečakal, že sú tu také priestory. Super, no tak ako keby si išiel prvýkrát. No. Ja som bol v tej hlavnej budove, tam v more, vieš? Uh-huh. Ja som tu nikdy nebol, ja som nevedel, že to niečo také je. Fuj, to je smrát. To je to zvláštne. Dobre, tak poď, otočíme sa. Neviem, či tam nikto nebude. Dobre. Zvláštne tušenie, že to takto nejaké... OK, tak poď. Tak Majka objavila nejaké postele, tak do tej časti nejdeme, lebo neboli sme pozvaní na návštevu, všakže. A... Sme sa ďalej. Pozrieme ešte sem. Je tu nejaká klubovňa spravená. Ja nie, ale tak možno niekto, hej. Tak keď máš 12 rokov. Dobre, dnes sme tu. Aj s Majkou, s ktorou sa vidíme prvýkrát v živote a zobrali sme na takéto desivé miesto. Že? Áno. Sorry, ja nevedela som, aké to presne bude. Že dnes sa nachádzame vo veľmi známom objekte, pôrodnica Zochová. A sme tu s Majkou a s Marekom. I Marek je predu. A zaujímavé je, že teda Marek sa tu narodil pred 34 rokmi. Povieš nám k tomu niečo? Vyzerá to tu ináč, ako som si pamätal. Logicky. A cítiš nejakú nostalgiu alebo niečo podobné, keď si na tomto mieste? Srdiečko sa mi rozruší. Úplne, že? Tebe už buši, odkedy sme boli v tej pivnici, čo? Sme našli nejakú dokumentáciu, ale nie odtiaľto, ale očividne od nejakých detí, ktoré sa tu hrali a nechali tu test publicistického štýlu.
pekné. Jednoznačne tu v tejto vykakličkovanej si sa narodil, podľa mňa. Ja si to spomínam, ale myslím, že to bola táto. Áno, áno, je tu veľa svetla. Myslím, že to je pôvodné. Podľa mňa to je také nové celé. Toto vyzerá parádne. Alebo možno tu mali aj nejakú kultúru. Ja pitvala žaby už na strednej. Ja by som ani asi nemal problém s tou vizuálnou stránkou ako s tým smradom. Pôjdeme sa pozrieť aj na strechu, keď už sme tu, tak rýchlo. Ale tu na už bude opatrná. To je to riadne pokrafitované. Po to ani jedia. Sa pozrieť ešte na terasu. Tak veľmi rýchlo iba. No, tu je taký pekný hovník. Tam si urobíme fotku. Neurobíme si fotku. Že ser na veci, čo budujú úzkosť. Ako? Aj sprchy. Tu je taký motivačný nápis. Okienko. No, tu sú takéto dvere. Je tie polstrované. Príjemné. To si nečakala. Fú, nečakala som, že sa dajú otvoriť. Dobre, celkom som sa to zlakla. Tieto ohorené dvere vyzerajú dobre. Ideme dolu. Spravím potom z toho aj fotku, vieš. Z videa. Je tu už sme boli, no. Poď. Naozaj bez šteka. To ešte nejaký. To je zámok. Dvere, o dvere.
Zebrík. Neviem. Zase zebrík. Zrkadlo. Našli sme najpozitívnejšie grafity v celej budove. Prenatali. No, nič satanistické. Proste srdiečka. Toto je miesto z lásky. No, dúfam, že nie.